bravčovú panenku, dobre? Najkvalitnejšiu časť z bravčového mäska. Tu sa nachádza. Piatok budeme mať na akcii panenku. Budeme pripravovať. Budeme robiť listkové cesty. Tu sa opracuje. Dáme dole toto masné. Budeme do jednej bedni si dávať taký bravčový orez. A budeme z toho robiť potom klobásy do črievka a zajtra na obed. No, tu je krásna čistá panenka, pozri. Toto počkej bedničku, budeme tu dať orez. No, dobre, panenka, ne? Aby ste vedeli, bravčová panenka. No, ideme na nožičky, ne? Toto je zadná nožička. Si ju tak odrežeme. Nájdeme si tu klobík. Tak. Odrežeme. Opláchneme. A si môžeme prerúbať na polovicu. Máme fajnú sekerku novú. Dobrý mesier sa vie trafiť, ne? V strede. Taký trošku je. Dáme váriť, dobre? Ideme na vedro. A černička, tak. To bola zadná nožička a teraz si odrežeme prednú nožičku, dobre? Takže tak. Zase tu si nablokneme. Mala zlomenú nohu, pozri tu prváca. Nechty nemá, očistivý aj. To isté. Prerobíme na polovicu. Dobre, tak krásne. Na polovicu. No, dobre. Môžeme ísť odpredu. Tu je pliecko, dobre? Sa nachádza. Tu je kolienko, toto čo vám ukazovala pani majster. Tu sa pozrie obreže. Tak, tu je kostička, pán majster. Tu je kostička. Môže presne nájsť. Či sa mi to darilo. Tak. Môže sa to byť. Tak. Stabilizujeme. No, tam sme mali predné kolienky. Teraz tu budeme dávať dole kozy. Začína si tu dať na drugom. Aspoň tak robím tu. Oddelíme si kare krkovičku. Tu si prerobíme kosť. Stiehne. Stiehne, prerobíme kostičku. No, tu sa nám oddeľuje krkovička. Môžeš prestať kecať? Keď ja rozprávam. Ďakujem. Tak, a tu máme krkovičku, tu budeme mať kare. Trošku zle zarezal. Začistíme. Tu sa naberieme tak. Kolo stehna a chvosta. Tu sa nachádza chvostík. Tak. Sem. Obalíme. Použijeme. Tak. No.
No. To je tak zhruba vybraté, hej. Čiže tu po tade bude kare, tak. Tu máme krkovičku. Dobre. Teraz toto celé tu vykostíme. Dobre. Kostičky, musíme dávať pozor na kostičky. No. Tak. Dáme potom dievčatám, vykosťuješ tu pomedzi rebierkou, mesku, do klobásky. Začistia. Dobre? Stanete nož a idete. Ja som to trošku dosekal, aj vidím. Toto kárne. Neviem, či to čo necháme. Všetko nepoužijeme. Si rozvažíme na klobásku meso. Vidíme, jak nám vyjde. Koľko nám dostane. Do kosti zajtra do vývaru použijeme. Zajtra budeme z toho robiť obed. Tak. No, toto sa očistí kosť. A toto tiež si musíme pozačisťovať, hej? Takže tu máme krkovičku. Tak. Táto časť je krkovička, dobre? Vidí každý, bude bez kosti. Hej, masné. Trošku začistíme. Tak. Dobre, pán majster. No. No, teraz kare. Teraz je tak hrubé kare, musíme ho ešte začistiť. To je také, ako v obchode kúpite. Očistené pekne. No. Začistujeme ho. No. Takže tu máme kare bez kosti teraz, hej? Také začistené. Vidí každý? Kare bez kosti, dobre? No. Dobre. Potom si dáme sem. Potom to začistíme. Na čo nám hovorím?